Ahojte milí taliančinári a taliančinárky. V dnešnom kratučkom videu si ozrejmíme rozdiel významu jedného talianskeho slovesa. Toto sloveso znie masticare. Masticare, čo znamená, jeho prvý význam je prežúvať. Poďme sa teda pozrieť na tieto dve vety. Prvá veta znie Le mucche masticano l'erba. Le mucche masticano l'erba. Druhá veta znie Paola mastica molto bene la lingua italiana. Paola mastica molto bene la lingua italiana. Aký je rozdiel medzi týmito dvomi vetami? V prvej vete máme význam slovesa masticare vo význame prežúvať. Teda kráva prežúva trávu. Druhá veta, v tejto druhej vete má toto sloveso metaforický význam, čiže hovorím, že Paola ovláda veľmi dobre taliansky jazyk. Čiže v druhom prípade metaforický význam ovládať nejakú schopnosť. Napíš mi do komentára nejaký iný príklad a my sa vidíme na budúce. Čau!